Úrokové sadzby sa medzičasom dostali na úroveň 3% alebo blízkej tejto sadzbe a viacero hypotekárnych klientov si kladie otázku: oplatí sa mi teraz refinancovať hypotéku? V tomto videu dám pár tipov, ktoré sa dajú využiť. Prvý je, že pokiaľ máte hypotéku z roku 2023-2024 a máte úrok nad 4%, tak je vhodné sa zamyslieť, či by túto hypotéku nebolo vhodné optimalizovať, keďže aktuálne úrokové sadzby sú o takmer 1% nižšie. Pri hypotéke, kde je dlh 100 000 eur, pri 20-ročnej splatnosti sa dá usporiť mesačne až 50 eur, čo je za rok 600 eur na pekný predĺžený víkend s rodinou. Ak však máte hypotéku, kde máte úroky pod 4%, napríklad 3,75%, tak to odporúčam si zvážiť situáciu, pretože rozdiel splátky už bude nižší ako v prvom prípade, avšak trend úrokových sadzieb je klesajúci, čo znamená, že pri chvíľke trpezlivosti môže byť úspora oveľa väčšia ako napríklad teraz, kedy máte rozdiel na úroku len 0,5%. No a určite sa nájdú aj klienti, ktorým končí fixácia úrokovej sadzby v dohľadnej dobe, napríklad do pol roka. V takomto prípade odporúčam počkať toto obdobie, nájsť si finančníka, ktorý pre vás dôsledne zanalyzuje hypotekárny trh a vyberie pre vás to najideálnejšie riešenie, ktoré nie je vždy najnižšia úroková sadzba. V prípadoch, kedy čerpáte štátom dotovanú hypotéku na vrátenie úrokov, je obzvlášť dôležité si nechať situáciu prehodnotiť odborníkom danej oblasti. Pokiaľ ste si nie istí a chceli si svoju hypotéku prepočítať, napíšte do komentáru pod toto video prepočet a zdarma vám vašu hypotéku prepočítame. Tých pár minút stojí určite za to. Ďakujeme za sledovanie, like a odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.